Príjemný dobrý deň. Zdravíme vás opäť v relácii s vami a pre vás. Veríme, že vás zaujme obsah. Prinášame vám poľnohospodárske, ekologické, školské, divadelné a náboženské témy. Na pazovských poliach poľnohospodári v týchto dňoch paralelne plečkujú kukuricu, cukrovú repu, slnečnicu a soju, ktorú súbežne aj striekajú proti cirku. Zemi aj napriek dažďu, ktorý spadol v tomto týždni suchá, vlhkosti je málo a preto sú tieto opatrenia nevyhnutné pre záchranu bylín. Príznačné pre začiatok júna je to, že sedliaci pracujú od rána do večera. Zhrnuli sa práce v istom čase okolo všetkých kultúr, lebo jarné dažde nedovoľovali načas siať a keď sa dalo, každý sial bez prestávky všetko. Najaktuálnejšie medzi prácami na poli teraz je plečkovanie. V týchto dňoch robím, zahrnám si kukuricu. To mi je teraz najbytnejšie za to, že kukurica rastie teraz aj v noci, cez deň, za to, že sú teploty veľké, tak sa bojíme my všetci, aby nám kukurica, čo my vrejme, inak nám neunde. Tak to robíme a popri tom tak sa špricuje aj soja o cirku, aj šparce sa aj soja, aj šparce sa aj repa, aj všetko sa teraz robí. Špartania kukurice, soji, cukrovej repe, znamená voľak to už aj dvakrát možno spravil, ale vidno, že je deficit vlahy v zemi, takže v kratšej dobe by možno bolo lepšie, keby prišlo také osvieženie s dažďom a porasty. Ako vidíme, tu je kukurica aj možno 8-9 list, všetko závisí od toho, ako kedy bol dátum sejby, takže na repe vidíme, že repa pomaly zatvára šory, tak je aj zo slnečnicou a na soji vidíme, že začala fáza kvitnutia. Keď ide o možno minulý rok a tento, v tomto období bolo viacej dažďu alebo nie? Sa mi zdá, že v lani bolo viacej spržkov, takže toho roku ešte za teraz, koľko vidíme, tieto porasty kultúry odolávajú suchote. Ktorá kultúra najťažšie znáša horúčavy a sucho? A sa mi zdá, že soja aj kukurica. Slnečníci normálne zodpovedajú tieto slnečné dni. Vidíme voľakde, že sa pomaly začína kukurica aj zakrúcať. Znamená, možno, kde bola agrotechnika slabšie vykonaná od začať od tvorby a po prípravu zemi. Ale zateraz generálne ešte to voľako odoláva. Zem je veľmi suchá, vlhkosti málo a kultivovanie je nevyhnutné pre záchranu bylín. Moje pozemky sú zasiate toho roku iba len zo slnečnicou aj s kukuricou. Moje práce som si zakončil, znamená, jedna kultivácia bola špartaním, druhá kultivácia bola so zahrnaním. Aj pred 5 dňami som zakončil konkrétne moje všetky plochy s týma robotami. Mimoriadne som spokojný, ako to teraz vyzerá, ale myslím nahlásiť, že spršok máme strašne málo a teraz budeme vieť, ako sa to bude všetko odvíjať do ďalej. Prosíme Pána Boha, že by nám dal dážď, že by to bolo už na tú našu, aby nás vynahradil s našim úsilím, čo sme dali do tej zemi. Hovoria vaši kolegovia, že slnečnica je tá, ktorá najviac chce vlastne horúčavy. Je, máte pravdu, ale zas načím aj jej vodu, že by sa vyriasla aj že by dala tú určitú si veľkosť tej rúži, aj že by tam bolo nadostať semiačkov, aj že by bolo samým tým aj oleju. Takže bez vode je to celkom iná rozprávka a budeme vieť, akže sa nám zadrží takéto počasie, na čo to vyjde na kraji, keď budeme zberať tie úrody. Následkom neprajných poveternostných podmienok rolníci sa obávajú chvíle, keď príde k zberu úrody. Čo sa týka lično mňa, znamená kukurica i soja dobre stoja. Slnečnica isto dobre stojí. Repa je u mňa voľačo slabší, ale vidíme aj po poli, dajme tomu, väčší percent repov je, nie to baš to, ako čo bolo. Znamená, potrebujeme vode. Dažďa nín to, ako čo vidíme, všetci to, čo spadne pár litrov, 5-6 litrov, to je nič. Znamená, nín to tá voda douka, ako vám povedať, vlhkosť v zime. Znamená, kera sňahe, dažde, to, čo malo byť, to nebolo. Po kultivovaní spomínaných kultúr, čo skoro očakáva poľnohospodárov aj žatva jačmeňu, v Podunajsku sa už s tou začalo, lebo sa jednotlivé porasty rozlišujú vo fáze rastu a dozierania od jedného do druhého chotára a času sejby. S
Svetový deň ochrany životného prostredia, ktorý sa 5. júna oslavuje v celom svete, tak v Srbsku, v tomto roku bol oslávený pod heslom Ja sám s prírodou, radom aktivít. Sociálno-humanitárna organizácia katolíckej cirkvi darovala verejnému komunálnemu podniku Čistoťa v Starej Pazove 300 sadeníc pre vetrovdorné pásma a tie na zalesňovacej škôlke Brest zasadili základoškoláci, medzi ktorými boli aj žiaci školy Janka Čmelíka. Svetový deň ochrany životného prostredia sociálno-humanitárna organizácia katolíckej cirkvi darovala verejnému komunálnemu podniku Čistoťa v Starej Pazove 300 sadeníc pre vetrovzdorné pásma. Caritas sa venuje projektu zmenšenie rizika pred živelnými pohromami, ktorý znamená vzdelávanie o ochrane prostredia a v rámci ktorého je aj spomínaný dar, povedal Peter Dujič, koordinátor. Po 100 stromkov javoru, brezy a borovic spolu s predstaviteľmi Čistoťa a Caritasa na zalesňovacej škôlke Brest zasadili žiaci troch staropazovských základných škôl. Veľmi chcem, pa sadím ako kedy. Napríklad si pomáhal niečo tejto jari, sadiť máme ockovi alebo... Áno, ja som tetky. Pomáhal, aby sme posadili záhradku i tak troška. A čo ty vieš o tomto dni ochrana životného prostredia? Prečo sa to oslavuje? Čo to znamená? Ako si máme chrániť naše okolie? Pa máme sadiť aj pomáhať nehádzať odpadky, polievať, nesmieme otrov, aby sme zachránili našu zem. Našim ochraňovať prírodu a nie lámať halúzy, aj tak, trhať, aj tak. A prečo je potrebné, aby sme mali stromy vokol nás? Pretože strom troška dáva aj vzduch, aj veľa to dáva aj chládu, keď svieti slnko, aj tak. Mne tento deň bol veľmi pekný, aj dôležité, musíme ich sadiť, musíme ich zalievať, aby neuhynuli. Ako to môžeme chrániť prírodu? Tak, že zasadíme stromy, že polievame, že merkujeme, aj že nelameme. O niekoľko rokov aj tieto sadenice budú časťou stromoradia na území Staropazovskej obce, kde v tejto sezóne vedľa ciest zasadili 5000 stromkov, povedal riaditeľ Čistoče Jovica Gagrica. Životné prostredie si treba chrániť, lebo sa nám všetko vracia a jeho ochrana je spoločnou zodpovednosťou štátu, spoločnosti a jednotlivcov, odkazujú ekológovia. Oh!
Maj a jún sú tradične mesiacmi oslav malých a veľkých maturít. So základnou školou sa v týždni za nami rozlúčili maturanti základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Na slavnostnom programe v divadelnej sále v 8. základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove rozlúčili sa s touto vzdelávacou ustanovizňou, v ktorej strávili 8 rokov. Za žiačku generácie zvolená je Valentína Hudecová z 8. 2 triedy, účastníčka početných súťaží medzinárodných súbehov, ktorá zároveň recitovala a hrala v školských predstaveniach. Nemôžem povedať ani, že som očakávala, a nemôžem povedať ani, že som neočakávala. Jednoducho usilovala som sa a tak ďalej, dokonca sa to oplatilo, takže mi je milo, ale jednoducho nemôžem teraz povedať, či som alebo som nie. Pri oceňovaní, čiže pri voľbe žiaka generácie hodnotí sa aj jeho úspech, ale aj snaha, aj súťaže a úspechy na tých. Spomenieš si tie najvýznamnejšie? Áno, niečo, čo napríklad mne bolo, vlastne môj najväčší úspech bolo 3. miesto na republikovej súťaži zo srbčiny, ale samozrejme boli tu aj iné súťaže, ktoré napríklad možno ani neboli také významné, čo sa týka bodov, ale mne boli významné, lebo napríklad som sa ja pekne tam cítila, to sú vždy závodenia zo slovenčiny, aj samozrejme aj závodenia, dramatické závodenie, čiže závodenie s divadelnými predstaveniami. Za kým pocitom odchádzaš z tejto školy? Smutná som, že odchádzam, ale som na nejaký spôsob šťastná, že som práve išla do tejto školy, lebo som získala veľmi veľa kamarátov, veľmi veľa skúseností, takže sa cítim tak vyplnenú. Odkazuješ niečo mladším? Aby sa usilovali, aj to úsilie sa istotne oplatí. Valentína je nositeľkou Vukovho diplomu, ako aj ešte 5 dievčat. Maja Gedeľovská, Jana Varecová, Laura Hruškárová, Isidora Iličová a Klára Mendenová. Bolo samozrejme veľmi veľa snahy aj úsilia, ale robila som to s radosťou a aj s veľkou žiadosťou, aby sa mi to na konci oplatilo. Nie aby som dostala ten diplom, ale aby som sa čím ľahšie zapísala alebo dostala do tej školy, ktorú chcem. A pocit je veľmi dobrý, výnimočný, preto lebo som veľmi rada, že sa mi to úsilie oplatilo a že som dostala nejakú cenu. Povedz mi, ktorá je to škola, do ktorej sa chceš zapísať? Je to zdravotná škola v Novom Sade. Ja ti želám úspech aj v tej škole. Ďakujem. Možno máš nejaký odkaz pre budúce generácie, alebo kamarátov, aké si spomienky nosíš zo školy? Pre budúce generácie mám taký odkaz, aby sa snažili, aby dávali svoj maximum, lebo to sa im vždy oplatí. Bolo potrebné mnoho úsilia a ťažké práce, ale evo, teraz sme tu a sme dostali to, čo sme chceli a sme zapísali tie školy, ktoré sme chceli a teraz to všetko prešlo a to si budeme pamätať do konca života. Byť výborný neustále vyžaduje si veľa času? Áno, veľa aj času aj úsilia. Čo to znamená? Čo si sa najviac učila, najradšej a čo bolo najťažšie? Všetko som sa učila. Najťažšie bolo, nič nebolo tak veľmi ťažké, ale napríklad fyzika alebo chémia. Aj najradšej som sa učila zemepis, aj matematiku, aj anglický jazyk. A želania pre budúcnosť? Želám si, aby som zapísala Karlovačku gymnáziu, aj aby som zapísala ten smer, ktorý chcem. To je anglický aj nemecký. Predovšetkým tu bolo treba veľa sa učiť. Každý deň myslelo sa dať svoj maximum od seba a tentoká myslíte sa učiť, ak chcete toto dosiahnuť. Koľko? Každý deň veľa, alebo sa niekedy môže aj urobiť prestávka a pobaviť sa niekde s kamarátmi, výjsť niekde? No, ja som to dosiahla, že aj jedné, aj druhé som, ale predovšetkým sa myslí veľa viacej učiť. Čo si sa najviac učila? Ktorý predmet najradšej? Najviacej som sa učila dejepis, zemepis a tie také predmety. A najlepšie a najľakšie som dokázala slovenčinu, angličtinu. A keď ide o túto školu, čo ti ona dala, čiže ako si na ňu budeš spomínať?
No, tutoko som si spoznala mnoho kamarátov, ktorí mi prirastli k srdcu a dnešný deň je fakt pre mňa veľmi ťažký, lebo sa všetci rozchádzame, všetci pôjdu na inú stranu a dúfam, že sa už niekedy stretneme. Kam ty plánuješ? Do ekonomickej, tu na Spazove. Príliš veľa zriekanie slobodného času. Ja som konkurovala za Karlovacký gymnázium, aj preto som išla do školy nielen 5 dní, ale aj 6 dní. Každú sobotu som mala prípravy, takže to mi... Mala som menej slobodného času a to mi vyplatilo sa mi aj veľmi som šťastná. Za akými pocitmi ty odchádzaš z tejto školy? S peknými pocitmi, bolo aj toho pekného, aj toho menej pekného, ale budem si pamätať len to pekné, pekné kamarátstva, žarty, bilety aj tak ďalej. Mala som súťaž zo anglického jazyka, prešla som na školský súťaž a ďalej som sa až nedostala, ale bolo dobre. A povedz mi, koľko si sa učila, vraj tí, čo sú výborní, musia sa veľa učiť, alebo si to rozvrhnúť, alebo dáš radu tým mladším, ako aby sa učili? Pa, nenačím učiť, aby boľala hlava. Aj našim. A čo to znamená? Každý deň po trochy, alebo? Áno. Čo si sa tak najradšej učila, možno ktorý predmet si bol obľúbený? Asi, že anglický jazyk a nemecký. Znamená to, že možno plánuješ ďalej študovať jazyky? Áno. A do ktorej strednej školy sa zapíšeš? Do Karlovačkej. Gratulujúc malým maturantom, riaditeľ Janko Havran prejavil radosť z toho, že vyprevadili ďalšiu generáciu, ktorá bola veľmi jednotná a dobre spolupracovala tak medzi sebou, ako aj s prednášateľmi. Najprv ma teší, že sme ešte jednu generáciu žiakov našej školy vyviedli. Gratulujem tu aj našim učiteľom, aj rodičom, ktorí naozaj vložili veľa času, aj učiteľi, aj rodičia, behom týchto 8 rokov. Doviesť ich na tú správnu cestu, poučiť ich všetkému tomu, čomu sa majú naučiť. Aj naozaj môžem iba pochváliť túto generáciu. Zdá sa mi, že bola veľmi jednotná. Aj sa mi zdá, že mala výnimočnú spoluprácu s triednymi učiteľmi. Aj triedni učiteľia fungovali ako taký opravdový tím. Takže by som požiaľal aj nasledovné generácie, aby boli práve také. Určite, že je rozlúčková so základnou školou dôležitou udalosťou v živote každého tínejdžera. Je to chvíľa, keď si poprvýkrát obujú vysoké podpätky a oblečú pánsky oblek. Vedia, že je detstvo za nimi a že vykračujú do im neznámeho sveta. Záverom programu nasledovala spoločná pieseň a otázka. Pod nebom zďaleka. Čo na nás tam čaká?
Keď sa poobzeráme okolo seba, vidíme, ako sa doba veľmi zmenila. Na miestach, kde bol park, už stojí špičkové obchodné centrum. Tam, kde bolo jazierko, už je vybudovaný akvapark. Rozprávky ako Ferdo Mravec si môžeme pozrieť len z DVD-čiek, pretože súčasné rozprávky nahradili Pokémony. Hra ako naháňačka a schovávačka už vyšla z módy a deti sa radšej hrajú na dotykovom mobile. Minulý víkend v Starej Pazove vyzeral však celkom inak. Mesto sa stalo ozajstnou divadelnou krajinou. 24. v poradí prehliadka slovenskej detskej divadelnej tvorby 3xD priniesla 13 súťažiacich a 2 hostujúce predstavenia a vojvodinskú divadelnú tvorbu detí na festivale Všali na Slovensku prezentovať bude divadelná odbočka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy predstavením Deti z Pavlovskej ulice ako víťaz tohtoročnej prehliadky 3xD. Deti z Pavlovskej ulice. Najlepšie predstavenie na 24. prehliadke slovenskej detskej divadelnej tvorby 3xD. Režijnej štvorke Aničke Balážovej, Lídii Gedeľovskej, Kataríne Hricovej a Ivanovi Ječmenovi dostali sa aj diplomy za najlepšiu réžiu a dramatizáciu. Divadelnej odbočke základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka je to druhé víťazstvo na tomto festivale. To, čo najpodstatnejšie, mať dobrú ideu, mať dobrý koncept, ale po čisto jeden koncept znamená mať na rozume deti, že by ste im dali také úlohy, ktoré oni môžu zvládnuť a že by sa pritom mohli aj zabávať, aj hrať, aj napredovať, že by z toho mali radosť, ale že by to bolo niečo, čo v nich urobí progres, znamená čina v rámci dikcií, alebo v rámci pohybovania na javisku, alebo už hociakom segmente, ktorý jednoducho školí nového herca. Cenu za najúspešnejšie stvárnenú hlavnú mužskú postavu odborná porota udelila Alenke Lakatošovej za stvárnenie postavy Andreja v predstavení Deti z Pavlovskej ulice, ktorej sa dostala aj cena detskej poroty za najlepší herecký výkon. Ako vlastne je byť chlapcom? No, také trocha čudné, neobyčajné je ich pohyby, aké sú a myšlienky. Odborná porota konštatovala, že je viditeľná konštruktívna práca pedagógov v rámci divadelného umenia a že sa v školách pracuje kontinuovane. Bolo to jedno veľké zoskupenie, ktoré trvalo 3 dní. Najmladších tých detí, ktoré sa učia divadlo, veľmi úspešne sa učia, ďakujúc pedagógom, ďakujúc aj odbornej pomoci, odborníkov, ktorí im pomáhame, tu aj tam, keď si nás zavolajú. Myslím si, že tohtoročná prehliadka bola veľmi dobre organizovaná na veľmi vysoké úrovni. Žiaľ, niektoré súbory vyostali. Predovšetkým si myslím napríklad centra divadelné, ktoré rokami sú prítomné, divadlá aj majú bohatú tradíciu. Bársky Petrovec, Kovačica, Selenča tu nebola, ale nesmieme zabudnúť aj na také Bôľovce, Dobanovce, alebo už na iné mestečka, kde žije naša národnosť a proste bolo by dobre ju zmobilizovať, na nejaký spôsob podmienečne povedané infikovať, a aby nejaký zaujalo, či je to divadlo, alebo v nejakom inom odbore. Poviem, prečo divadlo, keď spomínam divadlo. Ja si nemyslím iba na len kultúru ušiu a na divadelné umenie. Ja si myslím v každom ohľade, že veľmi je dobrý spôsob, ako sa práve v divadle pracuje, a že sa môže uplatniť absolútne vo všetkom, alebo v každom druhu myslenia, prednášania, cvičieb a tak ďalej. Odborná porota udelila aj niekoľko špeciálnych cien za úspešný herecký výkon. Jedna z nich dostala sa Ele Balážovej. Veľmi rada hrám v divadle a milujem ten pocit tlieskania, keď vidím počet ľudí v divadle aj teplo mi okolo srdce, keď hrám. Sú nadané, sú perfektné. Víte, v okamihu niektoré myslia veľmi rýchlo. Znamená, že to nie je naučená veta, replika, ktorú on vyslovuje, alebo že niekto ho nanúčil. Tak nie, máme fantastický talent. To aj malé detičky, aj chlapčekov. Veľmi, veľmi zaujímavé. Marko Klátik z druhého predstavenia Čmelíkovej školy Kyria zapôsobil aj na odbornú, aj na detskú porotu. Odborná mu udelila špeciálnu cenu za herecký výkon a detská ho vyhlásila za najsympatickejšieho herca.
Andrej Turanovej z víťazného predstavenia dostal sa diplom za najkomickejšiu herečku. Bolo ťažko dodeliť napríklad niekomu cenu zo súboru, v ktorom poznáme všetkých. Aj potom sme museli byť tak objektívni a nemohli sme dávať iba podľa toho, kto nám je napríklad lepší priateľ, ale samozrejme nebolo to veľmi ťažko, bolo zaujímavé. Na diplomoch, ktoré udeľovala detská porota, našla sa práca Dejny Domoniovej žiačky 6. 1. triedy základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. A prvoumiestnené predstavenie Deti z Pavlovskej ulice získalo aj sochu Miry Brdkovej a cestu na Slovensko, odmeny Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a pobytom na Slovensku odmenuje Matica Slovenská aj najlepší hercov prehliadky. Do divadelnej krajiny na trojdňové detské divadelné hody aj tentoraz zavítali starí dobrí kamaráti z Púchova. Detské divadelné štúdio Ochotníček sa deťom venuje bez prestávky od marca 1971. Znamená to viac ako 40 inscenácií a scénických miniatúr, ktoré zaznamenali potlesk nielen na Slovensku, ale i v zahraničí. Súbor niekoľkoraz za sebou získal prvenstvo na celoslovenskej prehliadke detskej dramatickej tvorivosti Zlatá priadka v Šali a raz dokonca slávil úspechy na scénickej žatve. V posledných rokoch už pravidelne vystupuje v Starej Pazove na prehliadke z Tento raz predviedli dve predstavenia Mama má Emu, Ema má pubertu a Iba také nafúknuté nič. Text prvého predstavenia podpisuje kolektív detského divadelného štúdia druhého Peter Hudák, ktorý obe aj režíroval. Charakteristické pre toto divadlo je, že hráva autorské texty. Vedúci divadla má zodpovednosť za to, čo učí svoje deti. A ak chce byť úprimný k sebe aj k ním, podľa mňa by mal vyberať predlohy tak, aby prospel tým svojim detským hercom. Aby ich niečo naučil o živote, aby im pomohol nájsť nejaký rebríček hodnôt, ktorý ich bude potom možno aj celým životom sprevádzať, lebo kým sú malé, tak to tak vnímajú podvedome, ale veľmi sa to v nich ukladá. Ako sa hovorí, kým som ja Janko, ohýbaj ma mamko, keď ja budem Jano, neohneš ma mamo. Už nám treba na ne pôsobiť, kým sú maličké a vštepovať im to, čo je dobré, to, čo je zlé, to, čo si majú všímať. Ak je situácia, ktorá ich na javisku si situáciu vyskúšame a potom v živote, keď si ju stretnú, tak sa vedia lepšie rozhodnúť. A teraz toto, čo sme videli, možno je ťažká téma o duši, ale alebo duša versus matéria a ten úspech, čo sa dnes tak veľmi spomína. A ja si hovorím, že toto je dôležité, aby deti chápali, že nie je dôležité sú peniaze, nie je dôležité len úspech a kariéra nejaká, ale že veľmi dôležité je aj vnútorné prežívanie, vnútorný život, tá strašná veľká potreba lásky, čo teraz podľa mňa a nie u nás, vo svete celom chýba. Detská divadelná činnosť má veľký význam ako z umeleckého, tak aj z jazykového, ba aj sociálneho hľadiska. Divadlo ponúka deťom veľký priestor pre rozvoj ich obrazotvornosti, spoločné prežívanie a spoločne strávený čas s rodičmi či kamarátmi. Hru. Všetko to si užili počas troch dňoch trvania prehliadky trikrát. Je tu o mnoho lepšie než na Slovensku, je tu teplejšie a veľmi sa mi páči trikrát deň. Rád tu chodím stále a prišiel by som aj na budúci rok. Niečo podobné máte v Púchove? Práve že nie, máme iba normálne súťaže. Alžbeta, ty si už bola taktiež v Starej Pazove, tak za akými si dojmami odišla a za akými očakávaniami možno sa znovu sem vrátila? Odišla som trochu smutná, pretože tu bolo skvelé okolie a úžasní ľudia a bolo mi to ľúto. A veľmi som sa tam tešila, pretože som vedela, že sa s nimi znova stretnem, zase spoznám nových ľudí a aj sa tak stalo. Kedy si minule bola? Pred 2 rokmi. Teda 2 roky ubehli. Zmenilo sa niečo v tejto divadelnej krajine? Myslím, že nie, akurát boli nové divadlá, ďalší ľudia, ktorým som spoznala. Ty si teda taktiež bola v Starej Pazove. Aké máš dojmy vôbec z mesta, z tejto divadelnej krajiny, ako sa ti tu pozdáva? No, ja sa tu cítim veľmi príjemne, pretože sú tu veľmi milí ľudia a je tu taký priateľský a my sme veľmi radi chodíme a radi prijímame tieto pozvania, pretože sa tu cítime všetci dobre. Si možno pozerala aj tie predstavenia, ktoré boli v súťažnej časti, teda predstavenia z Vojvodiny? Áno, pozerala som. Samozrejme, všetci hrali veľmi dobre, pretože nás to baví a to je asi to hlavné, že je to proste náš koníček a baví nás to. A v čom je podľa teba to čaro divadelné?
Asi v tom, že sme všetci kamaráti a baví nás to a delíme sa o to, čo máme rádi. Barbora, ty si prvýkrát v Starej Pazove a vôbec v tejto divadelnej krajine, tak aké sú dojmy? No tak ja som sa najprv bála, keď som sem šla, lebo som nevedela, že ako to bude, kde nebudem bývať, s akou rodinou, ale som strašne šťastná, lebo som dostala úplne úžasnú rodinu, teda super rodinu. A no, veľmi sa mi páči aj Stará Pazova ako mesto a sú tu aj veľmi príjemní ľudia a priateľskí. Z čoho boli tie obavy? Možno aj z jazyka, vedela si vlastne, že tu žijú Slováci, ktorí hovoria po slovensky? Vedela som, že áno, že tu sú Slováci, ale ja neviem, no tak nevedela som, že či ste, ako, aký budú priateľskí alebo tak. A tak no proste, keď som sem šla do zahraničia, tak mala som také obavy, ale som rada, že som sem šla, pretože je to super. Táto naša divadelná krajina, ako hovoríme, tejto prehliadke trikrát, ako sa ti pozdáva, koľko si predstavení pozerala tých vojvodinských? No tak myslím si, že na to, že tu žijú v Srbsku, tak veľmi krásne hovoria, rozprávajú, mekčia, hovoria deteneľe, skôr my hovoríme tak tvrdo a tak, neviem, veľmi sa mi páčilo, ako hrali a ako pekne rozprávali. Zuzana taktiež prvýkrát zavítala do divadelnej krajiny v Starej Pazove. Ako sa ti tu pozdáva? No, veľmi sa mi tu páči a som rada, že som sem išla. Najskôr som sem nemala ísť, ale nakoniec som veľmi rada, že som sa rozhodla, lebo som dostala skvelú rodinu, je tu strašná zábava a našla som si tu veľa nových kamarátov. Mala si ty nejaké obavy a z čoho pre touto cestou a pobytom vlastne tu? No, asi z toho najviac, akože akú rodinu dostanem, či budú akože ku mne súcitiť akože s tým, ako ja žijem a asi už nič. A s cestou, že je to strašne ďaleko. Brána divadelnej krajiny sa dočasne zatvorila. O rok, keď sa znovu otvorí, v divadelnom kráľovstve určite vyrastú noví, malí, veľkí herci. Ako sa vyznať v množstve kníh? Ako správne vybrať? Aké knihy vyberať pre deti? Dobrá detská kniha mala by mať to, čo dobrá kniha pre dospelých. Príbeh, hĺbku mala by vedieť zaujať. Môže, ale nemusí byť vtipná. Obrázky by mali byť osobnou výpoveďou ilustrátora, mali by doplniť atmosféru, ale nechať priestor aj detskej fantázii. Ponuka najnovších detských kníh Slovenského vydavateľského centra predstavená bola v rámci prehliadky trikrát. Slovenské vydavateľské centrum vydalo vlani 4 detské knihy od slovenských autorov. V minulom roku 2016 vyšli 4 knihy pre deti. Od Zoroslava Jesenského ide T-Rex, od Anety Lomenovej Náš dedo je Honcut, od Moniky Necpálovej Motúzi, Múzi, Zuzi a od Márie Vrškovej Čo som ja, ja sa s teba zbláznim. A zaujímavé je, že všetky 4 knihy sú prozaické texty. Práve teraz jedna pani sa zaujímala o poéziu, chcela kúpiť nejakú poéziu, bohužiaľ také nemáme nič, tak to je možno aj výzva pre všetkých spisovateľov, pre autorov, aby sa možno aj viacej písala poézia. Výber knihy pre dieťaťa je vzácnym miestom stretnutia rodiča a dieťaťa, príležitosťou, ako mu odovzdať svoj pohľad na svet, ale zároveň ho aj pozorne počúvať. Ku knihám sa ľahšie vedú deti, ak sú aj rodičia čitateľmi. Ja si myslím, že veľmi dôležitou úlohou rodiča, nielen učiteľov, ale v prvom rade rodiča, aby svoje dieťa viedol k čítaniu, ku knihám, ku krásnej literatúre, ku divadlu, aby dokonca aj je úlohou rodiča, aby svoje dieťa viedol k tomu, aby sa viacej hral s kamarátmi na ulici, vonku, v prírode a nielen pred telkou, pred počítačom. Napríklad ja svoje deti veľmi rada brávam do knižnice, pravidelne si tam môžu vypožičať po 3 knihy a veľmi sa teším, keď majú slobodný výber, listujú si tam knihy, ležia na koberci a so záujmom si prezerajú knihu a tešia sa, ktoré si vezmu domov. A ktoré sú tie najlepšie knihy pre deti? Pre mňa je asi inšpiráciou to, že mám 2 malých synov, takže to, aké životy žijú oni, asi sa to aj odráža v tých mojich prózach. A snažím sa, aby moje prózy boli krátke, pretože si myslím, že tie, ktoré sú zbytočne dlhé a také natiahnuté, môžu byť možno aj nudné. Takže sa snažím písať krátko, snažím sa dať do toho humor a možno niečo na zamyslenie alebo nejaké také mierne ponaučenie, aby v tom bolo.
Pri výbere knihy musí rodič v prvom rade dobre poznať svoje dieťa. A ak sa náhodou aj netrafí, môže sa o dieťati dozvedieť niečo nové. Dobrodružstvo môže byť už samotné hľadanie. Okrúhlych 500 rokov uplynie 31. októbra bežného roka odvtedy, čo Martin Luther pribil 95 výpovedí proti odpustkom na dvere zámockého chrámu vo Wittenbergu. Túto významnú udalosť si Slovenská evanjelická AV cirkev pripomína množstvom zaujímavých sprievodných podujatí. Jedným je cesta po stopách Martina Lutera, totiž prehliadka najvýznamnejších miest spojených s pôsobením tohto významného reformátora.
Za jezopcov je všetky dôležité miesta späté so životom tohto významného človeka pre evanjelickú cirkev. Cena zájazdu je 280 eur a vyhradili 50 miest pre účastníkov zo Srbska. Cene je započítaná preprava autobusom, ubytovanie, tri nocľahy s raňajkami a večerou, preprava autobusom a vstupné na výlety počas všetkých dní zájazdu. Ako prvé mesto navštívime Halle. Je spojené s reformáciou, i keď nie je tak dôležité. Možno aj preto, že budeme dosť vyčerpaní po tej 15-16 hodinovej ceste, dáme si niečo ľahšie na začiatok. Tu sa nachádza Univerzita doktora Martina Luthera, niekoľko pamätihodností, hlavne Moritzburg ako hrad Lutherovho najväčšieho nepriateľa, biskupa Albrechta. Následne sa vrátime do Lipska, do Leipzigu, kde máme rezervované ubytovanie, teda tri nocľahy s polpenziou. V piatok plánujú navštíviť rodné mesto doktora Martina Luthera Eisleben, ktoré má dnes 26 tisíc obyvateľov. Na jeho počas má od roku 1946 mesto v názve slovo Lutherstadt. V tomto meste bol aj pokrstený, teda kostole svätého Ondreja, a v tomto meste aj zomrel. Takže tu sa nachádzal Lutherov rodný dom, dom, v ktorom zomrel, a kostol, v ktorom bol pokrstený. Takže tie najdôležitejšie veci sú spojené s týmto. V jeho rodnom dome je zriadené múzeum. Takže aj to múzeum chceme si pozrieť a vlastne všetko, čo je späté s týmto. To máme v pláne na piatok dopoludnia. Popoludní plánujeme navštíviť blízke mestečko Mansfeld, kam sa presťahovali Lutherovi rodičia v jeho útlom veku. Otec vtedy dostal tú prácu. Bolo to banícke mesto. Ťažila sa meď. Takže v Mansfelde malý Luther chodil do... Malý Martin vlastne chodil do základnej školy. V sobotu sa cestuje do Eisenachu, kde sa nachádza hrad Warburg, spojený so životom Martina Luthera, v ktorom preložil novú zmluvu. Potom ako pápež vydal kliatbu na Luthera, a to znamenalo, že ho každý mohol slobodne zabiť bez toho, že by znášal nejaký trest, tak tu dostal krycie meno ako rytier Juraj a zostal tu ďalších 10 mesiací. Preložil novú zmluvu. Je to veľkolepý hrad, sprístupnený pre turistov, ktorý si chceme pozrieť, a kde sa tiež platí vstupné, ktoré je započítané do ceny. Cestou späť z Eisenachu sa zastavíme v Erfurte. Erfurt je veľmi dôležité mesto, hlavné mesto pokrajiny Thüringen alebo Durínsko po slovensky. Tu sa nachádza augustínsky kláštor, v ktorom doktor Martin Luther vstúpil do augustínskeho rádu. Posledný deň pobytu je vyhradený na odchod do Wittenbergu, kde sa účastníci zájazdu zúčastnia na hlavných službách Božích, kde vystúpia v zámockom kostole. Chceme navštíviť aj kostol svätej Márie, kde bol sobášený doktor Martin Luther s Katarínou von Bora, kde bolo pokrstených jeho 6 detí. V zámockom kostole plánujeme výstup spevokolu, teda nášho spevokolu na nemeckých službách Božích. To urobíme tým, že vlastne vystúpime ako spojený spevokol cirkevného zboru Pivnica a vlastne považského seniorátu. V nedeľu zostaneme do tej 5.-6. v tom Wittenbergu, lebo je čo tam ďalej pozrieť. Aj sa hrá, aj mestský kostol, aj dom Filipa Melanchtona, Lukasa Cranacha a ďalšie. Následkom čoho by sme už potom išli domov. Domov potrebujeme 15 hodín cesty, predpoklad je, že domov prídeme okolo 8-9 hodiny v pondelok ráno. Informačné materiály ohľadom tohto zájazdu majú všetci zboroví farári či farárky. Treba vyplniť prihlášku, odovzdať fotokópiu prvej strany cestovného pasu a zálohu 150 eur. Druhá časť peňazí sa odovzdáva pri nástupe do autobusu.
Ľahota na podanie prihlášok je 15. júl. Thank you.
Šťastný človek nepočuje hodiny odbíjať, hovorí nemecké príslovie. Pokúste sa aspoň dnes si užiť pokojné chvíle, neponáhľať, aspoň trochu si oddychnúť od pretekov s časom. V novom pracovnom týždni nech sa vám darí a na nedeľu vás opäť čakáme v relácii s vami a pre vás. Dovidenia.